Tak, a máme tu ďalšiu časť a v tejto časti budeme opravovať nejaké chyby, ktoré súvisia so save and load, ktoré nám vznikli z minulej časti. Či to už bolo spôsobené našou nepozornosťou alebo niečím iným, tak to už je ťažko povedať, ale opraviť to nie je až také zložité. A musíme si uvedomiť, prečo tieto chyby vlastne nastali. No pretože sme si nedali pozor na nejaké veci, ktoré súvisia, keď sa načítava hra, tak musí sa všetko najprv vymazať a potom ako keby zbehol ten celý proces na základe toho, aký je ten obsah toho načítavacieho súboru. Takže opravíme si to takto, že nevymažeme len obsah inventára, ale aj vymažeme miestnosti, lebo tie sa následne vytvoria príkazom create rooms. Dobre, to je jedna oprava. Init. Potom zavítame ďalej do process command metódy a tu musíme to použiť aj tu na tento tenárny operátor aj pri tomto substringu, takže nemôžeme si tu dovoliť nechať to len takto neošetrené, ale predsa musíme tu použiť ten ternárny operátor, takže si ho pekne skopírujeme. Tak. V poriadku. Dobre, ďalej potrebujeme upraviť hlavne tento blok else if, a to začneme, lebo tu sú viacero chýb. To je v poriadku. A teraz command predstavuje len string, ktorý vychádza zo zoznamu stringov history commands. Takže našou úlohou je zbaviť sa všetkého, lebo urobíme to inak. Lepšie a tak, aby to aj fungovalo. To si pokojne vymažte a ideme na začiatku. Takže potrebujeme, aby sa vykonali všetky tieto príkazy, kde je command, kde je nejaký príkaz, jeden príkaz je na jednom riadku, čiže toto všetko pekne načíta. Načítanie zo súboru máme vyriešené. Teraz vďaka tomuto riadku a teraz budeme postupne vykonávať príkazy. Lenže tie príkazy musíme ako keby na nich zavolať metódu process command, ale nebudeme volať túto metódu, lebo keby sa volala sama seba, tak by sa zmenilo, lebo tým, že tu zapisujeme, keď si môžete všimnúť, do history, tak by sa veľkosť history menila. A to nechceme. My dokonca chceme, aby teraz, keď načítame nejakú hru, ktorá bude obsahovať 5 príkazov, a počas hry vykonáme ďalších 15 príkazov napríklad, tak my nechceme, aby sa potom uložilo len tých 15 príkazov, ale už aj tých 5 príkazov, ktoré boli predtým načítané. Čiže musíme si urobiť ako taký keby temp, zatiaľ, aby sa do tempu uložili tie príkazy, ktoré sa vykonajú po načítavaní. Čiže vytvoríme si list, bude obsahovať stringy, nazveme si ho temp history a bude to vlastne array list. Tak. A do tohto listu sa nám budú, alebo zoznamu, respektíve sa nám budú ukladať jednotlivé príkazy z načítaj z toho loadu. No a teraz budeme chcieť, aby sa jednotlivé príkazy temp history add command, aby sa uložili do histórie. A potom na konci history priradíme tom temp history. Takže ako keby sme premazali príkazy, ktoré boli predtým použité alebo doteraz, ale zobrali tie zo safeu, čiže pri načítavaní. A teraz tu budeme musieť použiť metódu, ktorá bude vlastne spracovať
príkaz. Ale nemôžeme použiť túto, lebo táto obsahuje v sebe nejaké metódy, volá nejaké metódy, ktoré sú nepriateľné, ktoré nemôžeme volať. Čiže si vytvoríme improvizačnú triedu, private, to bude len taká interná metóda, private void inner process command, zoberiete string a bude veľmi podobná ako náš process command, len skopírujeme si túto časť. Tak. Inak chceme zabrániť tomu, aby sa... No ešte si skopírujeme aj túto poslednú časť. Časť zo načítaj a ulož, to nebudeme ukladať, respektíve vykonávať, to sa ani neukladá. Tak, a chceme, aby sa táto história neukladala, lebo my si ukladáme sami. Vidíte, v tom cykle si ju ukladáme do temp history, čiže to vymažeme. OK, a teraz voláme vlastne inner process command, not command. Tak. Teraz si to otestujeme, či to funguje. Vykonáme nejaké akcie, či idem na východ, sever, východ, vezmi kľúč, západ, juh, východ, použij kľúč, rozhliadni sa, vezmi meč. Čiže obsah inventára je teraz kľúč a meč. A teraz si skúsme uložiť hru. Čiže ulož a nazvime si to save alebo hocičo. No a teraz sa pozrime. Máme tu save s týmito príkazmi. OK, to sedí. A teraz skúsme načítať. Načítaj save. Inventár. Kľúč a meč. Čiže teraz nám to načítava v pohode. Tak, ako to mám. Čiže to sme vyriešili a chyby, ktoré vznikali predtým, alebo ktoré alebo si sa divili, prečo to vlastne vyhadzuje nejaké výnimky alebo niečo také, tak to bolo spôsobené tým, že sme to mali napísané zle. A teraz sme si to opravili. Dúfam, že tu už nebudú žiadne také chyby, aspoň také veľké chyby, ktoré by bránili tomu samotnému hraniu hry. Takže ešte si môžeme upraviť triedu quit. A tu vidíme, keď dávame quit, ja vám to ukážem. Keď dávame quit, najprv si načítame hru, načítaj save. A teraz, keď sme dali koniec, tak ideme ako do hlavného menu. A teraz je na vás. Teraz to už je na každom individuálne, ako tú hru pojme. Lebo teraz je to vyriešené tak, že aj keď dáme koniec a hodí nás to do hlavného menu, stále máme uložený ten progres hry. Čiže nevoláme to vymazávanie celej hry, ale teraz keď sme išli to spustiť hry a dať inventár, stále tu máme tie predmety. A sme v tej miestnosti, v ktorej sme boli predtým. Ale niektorí z vás môžu robiť to, že proste keď dám koniec, môže sa ma ešte spýtať, chcete naozaj ukončiť hru bez uloženia? A dáme, že áno, bez uloženia. A tým pádom by sa vymazali všetky položky z inventára, hry a miestnosti. Proste ako keby sa restartovala hra. To si môžeme urobiť. Stačí nám zavítať do triedy quit a tu dať pridať jeden riadok game init. Pozrieme sa. Game init a nám to pekne vyklíruje. A teraz keď spustíme ešte nás hru,
spustiť hru, načítaj save, koniec, spustiť hru, inventár, batoh je prázdny, čiže sme to ako keby restartovali celú hru. Sme na začiatku s prázdnym inventárom a pripravení hrať od začiatku vlastne. Takže tieto príkazy napríklad načítaj, ulož, môžete dať do hlavného menu a znefunkčniť ich v samotnej hre, ale to už je na vás, ako sa vlastne, každý môže mať individuálny pohľad na to menu. Niekto ho môže brať ako in-game menu, niekto ho môže brať ako menu, ktoré už je mimo hry, čiže je to prakticky na vás. A v ďalšej časti sa budeme venovať, ešte príde ďalšia časť určite, a pokiaľ nenahlásite nejaké ďalšie chyby alebo nejaké problémy, ktoré sú s našou implementáciou hry, tak by som sa rád venoval už tomu samotnému použitiu daných predmetov v miestnostiach a nejakému, lebo máme action a potom nejaký result, čiže niečo urobíme, potom nejaký následok toho činu, ktorý vykonáme. A tak by sme si, ako nebudem vám, ešte raz opakujem, je na každom z vás jednotlivo, aby ste si dali svoju funkčnosť tej hre. Čo sa má stať, keď zoberieme toto, pridať nejaké nové predmety, nové miestnosti. Ale ja urobím aspoň taký hrubý náčrt, ako pre tých, ktorí by nevedeli náhodou, ako na to ísť. Urobím nejakú jednoduchú vec, použijem niečo v nejakej miestnosti, potom sa to prejaví možno v nejakej inej miestnosti alebo niečo, ale veľmi jednoducho, aby som už tú ťarchu nechal väčšinou na vás, aby ste sa s tým pohrali potom vy. Takže táto časť je u konca a ďalšia bude začínať